Dnešný deň ideme zavítať do Korytnice Kúpele. Dôvod, prečo tam idem, že bol hrozný pohľad na všetky fľaše, ktoré som vypil za 2 mesiace až 3. Tak som si zobral batoh a idem si. Bude dobrý nápad využiť tréning s tým, že si popri tom naberiem aj nejaké fľaše vody. Keď si zoberiem, pijem vodu Gemerka. Stojí 80 centov. Denne vypijem 1,5 fľaše. To je euro 60 centov. Za mesiac vypijem 45 fľaš. To je 36 eur. A za rok je to 432. Som spokojný, že som to stihnul do hodiny. Ďalej bežať nejdem. Na prvý deň tréningu po dlhšej pauze mi to stačí. Idem si pozrieť, ako pôjdu autobusy. Lebo by som nechcel ísť 7 km pešo naspäť. Dneska sa ideme pozrieť na Brankovský vodopád. Pôvodne som sem chcel ísť v zime. Ukázať vám, ako vyzerá, keď je zamrznutý. No bohužiaľ som bol chorý. Teraz idem vyskúšať nejakú novú funkciu. Dnešný tréning mám za sebou, som mal 10 minút v rezerve. Viac náročné sa dostať do Korytnice k prameňom do hodiny, ako sem. Najväčší zabijak je proste to, že ty ideš a ku koncu proste iba stúpaš do kopca. Vraciam sa opäť k behu s 10 kg vestou na sebe. Dôvod bol ten, že som zase ochorel. Niekto má za 20 minút 5 km, no a niekto má 3. Vesta je výborné riešenie, keď nemáš moc času odbehnúť tréning. Dajme tomu, že beháš hodinový tréning, no nemáš čas ísť bežať hodinu, tak si dáš na seba vestu, zabehneš si 25 minút, no a máš záťaž na nohy, ako keď odbehneš tú hodinu. Ma čaká konečne beh bez záťažovej vesty. Ak mám povedať, chýbali mi tie hodinové behy, ktoré behávam. No a dneska ideme zabehnúť chodník kolo Žiaru. Do 50 minút by som chcel dať, minule mi to trvalo 55. Ale nebudem to síť, že musím. Takže ideme na to. Čo ma na veste prekvapilo, bolo to, že som bol schopný mať rovnaké tempo, také aké som mal bez nej. Na niektorých trasách som bol schopný podať lepší výkon, ako tu vidíte beh na 400 metrov a beh na 1 míľu. No Vesta má aj svoje nevýhody. Ti ošúcha ramená aj krk. Nárazy pri behu sú proste silnejšie a aj napriek tomu, že cvičíš vrch tela, tak tvoj trup bude mať záťaž, na ktorú není zvyknuté. Po tréningu sa budeš cítiť ako dobitý. Ak chceš mať intenzívnejšie tréningy a máš kolo seba kopce, tak vestu si nemusíš kupovať. Som späť, dnes ideme na škutovky. Teraz sme niekde, kde som približne minule skončil s vestou. Ostáva mi tak už asi minúta do konca. 50 minút.
Ináč v posledné obdobie Borisko nejak zmiznul z YouTube. Asi chystá niečo veľké. Najhoršie na behu do kopcov je to, že tu ťa neodvezie žiaden autobus a musíš ísť pešo dole. A keď je tu tréning dostačujúci na nohy a ty ešte keď zídeš dole pešo, tak ti odpadnú nohy. Vždy pri tom mi ide hlavou toto. Teraz pôjdem po tejto ceste, dostanem sa až na Škutovky a zo Škutovek môžem ísť do dediny. No. A idem domov, som hladný a na budúce ma čaká hodinový tréning. Dneska bežíme po cyklotrase do Patočín, konkrétne sme v Patočinách. No a z nich zavítame do Liptovskej Lužnej. Uvidíme, či nejaký medveď tadiaľ to prešiel. To, čo bolo nepremokavé, už premokavé je. Tým ďalej idem od osady, tým ja sa tým snehom brodím. Tomuto vravím biele peklo. Finito. Tu tréning končí. Milujem zvieratka. Keby nemám psa, tak by som šiel domov týmto autobusom. Po dlhšom čase opäť pri behu. Dúfam, že také 2 tréningy budú stačiť a nahodím sa tam, kde som skončil. Teraz ideme intervalné behy. Je na čase toto video ukončiť. Behu ma motivoval Miro. Prvý kilometr za 9 minút. Ani pes v tej horúčave nevládze. Dneska som si konečne zobral bakule do fazule. Naučím sa s nimi aspoň pracovať. Tento kopec nás vždy čaká v tých najhorších snoch. Nejaký čas som nedával pozor. Vyzerá to tak, že som asi zablúdil. Mal som ísť po tejto ceste a ja som šiel tam dade do... Čo keď pijem po ceste a štelujem bakule, tak to takto dopadne. Minule keď som šiel tadiaľto, tak som pozeral, že kto to stojí predo mňou. Zaujíma ma, čo je ďalej. No teraz môžem ísť domov. Neviem, či chcem ísť ďalej. A teraz kam? Boha jeho. Tak ja vládzem, ale môj pes nie. Máš byť predo mňou, nie? Že nemám úplne dobre tú cestu naplánovanú. Možno tu ani žiadna není. Jedu domů po trati. Zapichnem jednu z bakul a dade tu na to sa mi stratí.